Komu sa nelení? Tomu sa zelení. A sladká odmena. To istí. Dnes smerujeme na chatu pri Zelenom plese. Ale ešte predtým, ako tam prídeme, sa zastavíme na veľkom bielom plese, ktoré je menej komerčné a vychutnáme si tak viacej takú tatranskú atmosféru. Zafinišujeme to sladkou odmenou, párenými buchtami, ktoré majú byť naozaj že veľké. Podľa fotky to bude naozaj veľká párená bukta, takže na to sa teším. Ideme na to! Začíname žltou značkou. Pri rasesti Šalviový prameň sa presunieme na modrú, ňou prídeme až na veľké biele pleso. A odtiaľ už iba nejaká pol hodinka červenou na chatu pri Zelenom plese. Dnešné počasie je absolútne ideálne, dokonale. Máme nádherné výhľady, čistá obloha a my si teraz ideme dať 9 km, 700 metrov prevýšenie. Nachádzame sa na nácestí Šalviový prameň. Tu odbáčame na modrú značku a pokračujeme až ku bielemu plesu. Teraz reality check. Všetky tieto zábery, ktoré sú niekde na statíve a ľudia prechádzajú okolo. Musia sa vrátiť po tú kameru v zapätí. Neviem sa musí vrátiť a neviem si predstaviť, má tam 20 takých záberov a stále chodí na túre hore-dole. Celkom divočina. No poďme po ňu. Teraz taký kopec hore. Joj! Kopec hore? Kopec hore. Kríže, pozor! Tesne pred bielým plesom je strmšie stúpanie a trošku sa zapotíte. Nám sa ide v pohode, lebo ideme v tieni stromov a je tu úplne krásne, príjemný Vánok. Ešte aj vtáčiky spievajú. Hopa, všetky. Prišli sme práve ku bielemu plesu a ideme si tu sádnuť a vychutnať si dobrú kávičku a nejaký koláčik. Neuveríte, kto nás víta na bielom plese. Aha. Ako sa máš dnes? Čo? Dobrá voda? 8 rokov dozadu som tu bol s kamošom Danom, pozdravujeme ho. Čauky. S mojím kamošom Danom sme tu boli za tmy v noci. Nie je tu žiadny signál, je tu kopec zvierat, takže mali sme z toho veľký rešpekt, nazvime to takto. Ja som bol naboj zblízka a Dano naboj z diaľky, lebo bohužiaľ má kasára on. Ja som mal taký nožiček na krájanie chleba, takže super zážitok, taký študentský. Mega sme si to vtedy užili a smejeme sa na tom doteraz. A my teraz pokračujeme na tú našu chatu pri Zelenom plese. Vidím lomničák, tam hore. Tam. Vidíte? Keď nevidíte, tak si kúpte ďalekohľad. Napájame sa na červenú a odtiaľ toto je nejaká pol hodinka na chatu pri Zelenom plese. Brutálne tu fúka, je nám chladno, je nám zima, ale v srdci tu stále hreje. Čo ti je? Si pozeraj, aké mám zimom riavky. Potrebujem sa hneď spýtať na prvé pocity. Livy, no ako to cítiš? Ja som tu bola so Simou, pozdravujem Simu. Keď sme boli asi pred 2 alebo 3 rokmi na Jahňacom štíte, tak tu sme sa takisto zastavili a pre mňa je toto miesto taký, že slovenský Matterhorn. Presne sme vystihli západ slnka, paráda, je to topovica. Ďakujem, je tam vyzerá výborne. Takže prvá ochutnávačka buchiet, naša sladká odmena. Okay. To je zo sype s toho. No, je to fakt dobré. Topovica, prišli sme teraz vonku, už je tam celkom chladno a to je taká parádna vec. Mám už normálne taký pocit, keby som bola doma a že už idem sa dať dokopy spať a vyčilovať sa. Nás ešte čaká hodinová cesta asi, alebo tak, no hodina. No oficiálne je to do 3 hodín, ale my to dáme do 2 hodín, to určite dáme. Vymysleli sme si, že budeme hodnotiť jedla od 1 do 10 varešiek. Livy, pýtam sa teba, ako toto hodnotíš? 10. Hneď na prvé hodnotenie si to zarúbala takto vysoko, hej? Párené buchty, nech sa páči, 10 z 10, varešiek, ideme ďalej. Naše šmakucinky in the game. Ja som si to zabalila domov, bereme to ku nám. Tu sme mali inak slaninu, bola tu saláma, a ešte aj také mäsko a teraz tam bude takýto sladký dezertík. Kedy hodíme? No nedojedla som, no ja som plná už, pozri sa. Takže bereme domov Julitke, hej? Jasné. Na záver túry sme si dali takto kávičku na posilnenie.
Niekto bere pálené a my takéto kofeínové. Za nás je to určite super turistika a odporúčame ísť cez Biele pleso. Je tam veľmi krásny výhľad. A není to také komerčné. Bolo tam dosť ľudí, ale menej ako na Zelenom, takže sadnite si do trávy, kačky vás budú naháňať, oplatí sa to. A hlavne si to užite, máme tu naozaj krásne. Na zdravie Slovensko. Na zdravie, na ďalšej túre. Čaute. Cing.